Kolbáskový festival začína, práve ideme pre meso. Ide sa pre meso, všetko sa rozbieha, ľudia si hotujú veci a myslím, že výzdoba je už teraz celkom pekná. Veľmi slušná. Budeme, aké meso dostaneme, musím dať aj 10 € zálohu. Vonku je všetko prichystané, bola by škoda, keby začalo pršať, ale vyzerá to tak len. Čo sa týka toho dažďa. Na to mäsko, každý dostane 10 kg mesa, ináč veľmi pekného, ako už mám skúsenosti z minula. A ďalej, samozrejme, každý dostane takéto črievko a ešte nejaké značky a známky. Tak peknú úpravu stánku, no a tento stánok je taký mimoriadny do značnej miery. Hlavne kvôli týmto dámam, teda jednej dáme, jednému pánovi. Majú aj motorku, teda vlastne starú. Celkom pekné. Klobasoví motoristi pravdepodobne. Ideme začať až o 4 hodinu. Zatiaľ sa poobzeráme po stánkoch. Stánok číslo 1, Sladkovičovský, aj s líškou. Pekné, no. Také štýlové. Tá líštička, alebo čo to je kuna. Títo tu majú vystavené hrozne veľa klobás. Asi bude aj dobrá, vyzerá veľmi fajn. A na to dávajú najväčší dôraz, to je číslo 2. No a číslo 3, to sú Maďari, Beťárok, to sú asi Beťári, pravdepodobne myslím asi. Áno, vy ste Beťári? Tak. Áno? No a tí majú zase zramovaný chlieb. Beťári, dobre. Ideme ďalej. Dobre, pokračujeme. Stánok štvorka, Kijovke, dobre, peťka, tu majú veľkú hostinu a všetko možné na jedenie hlavne, to bola teda peťka a ponúkajú aj výborne a šestka, tí majú zase veľmi široký sortiment a tí ponúkajú aj na pitie, no pozrime sa na to, a ešte ako ponúkajú na pitie, dobre. Dobre, takže to bola šestka, ďalej ideme na sedmičku, no sedmička má kyslé, to sme ešte doteraz nevideli a má to pekne hygienicky aj s tučinkami, to dá dobrať, áno, pekne, ďakujeme. Osmička, široký sortiment značne, veľmi slušne, no a deviatka to sme my, no my tam máme len jednu volačov, ale meso už je pripravené. A nalievame sami sebe, no a toto je tá desiatka, ktorú sme už pred chvíľou videli. No, zaujímavé, hlavne s tou motorkou. No a 11 tam má tu nejaký prístroj a kto vie, čo to je, to sa aj pre dúchadlo, to je vyhrievanie pravdepodobne. Na drevo? Dobre, áno, títo tu boli aj minulý rok a títo majú takú obrovský dvojvalec, alebo ako by sa to dalo nazvať, klobasový. Veľmi pekné a dajú si s tým značne záležať, aj ponúkajú. Pekné. Peťu Teleš. Je spolupráca, asi. Predpokladám, veľmi pekne na gustaku majú aj 13-ku. No dobré, a 14-ka tam má ešte aj striežku a sú v uniformách dokonca. Ja, to sú požiarníci, pekné, požiarnícke uniformy. No a 15-ka tam má zase takého ježka, nachystaného, s veľkými klobasami vzadu. 16-ka má také skromnejšiu výzdobu, niečo skoro ako my, aj keď má navyše ešte rám. 17-ka má poriadne kusiska údeného. Prebehneme rýchlejšie, 18-ka tu má prasačiu hlavu. A niečo ďalšie. 19-ky sa opäť pije, ale neviem, či tvrdé, alebo niečo iné. 20-ka, tam má takú obligátnu výzdobu, má to radšej prikryté, aby im to nezjedli. 21-ka sú Maďari, všetko je po maďarsky. Fajn, sú to kamaráti Maďari, aj ponúkajú. Fíha, tu majú toho plno a samé maďarské farby, všetko to hýri, hlavne červenou, klobasovou. A 22-ka, to sme už skončili 22-kou, dobre, to je malá
mača. To je kišmačet, hej? Áno, kišmačet. Dobre, no a tuto je skupina, ktorá nám bude hrať a sám šéf momentálne sa chystá na príhovor. Je to pán Ruman. Ako to tu utichlo, že teraz naozaj zdá sa, že ostatní budú venovať pozornosť pánu Rumanovi. Dovolte mi, aby som vás v mene klobáskového klubu Sládkovičovo veľmi pekne a srdečne privítal. A vítajte Sládkovičove. Ahoj! Rád by som vám predstavil družstva na 7. ročníku klobásového festivalu Sládkovičove. Takže pôjdeme od domácich. Sú to dievke klobáskového klubu Sládkovičovo. Dobrovoľný hasičský zbor Sládkovičovo. Polovnícky spolok Duna Sládkovičovo. RO Família Sládkovičovo. Malý klobáskový kolektív Líceum Bratislava. Kádár tým Veľký grob. Királ tým Košuty. Boršáni tým Bodzianske Lúky. Troška sklamaný, ja myslím, že bol na voľby 30 družstiev, myslím, že... A zvlášť vás by som rád privítal našich zahraničných hostí. Čorváš tým Maďarsko. Derendáš tým Maďarsko. Kaloča tým Maďarsko. A ideme na Českú republiku. Ivančice tým srdečne vítame. A občianske združenie Študlov Valaši. Vítajte! Ďalej sú to naši susedia. Občianske združenie Machet Malá Mača. Dorka tým Matuškovo. Rital SRO Bratislava. KD tým Dolné Saliby. No ešte, že nás spomenul. Beťári zo Sládkovičova. Áno, ty sme videli. Húrka tým Bratislava. Občianske združenie Spolupráca Sládkovičovo. A klobásový klub Kaplná. Takže klobáskové kluby sa odrastajú. Všetkých srdečne vítam. Čo si nerenekoval? Sme už priamo pomleli, sme už v robení. Idú teraz koreniny naďalej. Cesnak už tam je, ale ostatné veci máme tu pripravené a navážené, takže ideme tu tam teraz pekne popridávať. Hlavne paprika ide, čierne mleté korenie a sol. To sú tie dôležité komponenty, ktoré nemôžu byť. Nemôže byť minuté, kde tam proste musia byť. A ostatní už majú tiež, sú tak ďaleko, majú pomleté a dávajú koreniny. Pokročili, pozor! Stroj je vyčistený a pripravený na prevádzku a tu máme surovinu, ktorá sa teraz pekne odležáva, je všetko krásne v nej nadávkované. To znamená sol, čierne korenie, cesnak, paprika sladká a paprika štiplavá. Myslím, že ostatní sú tiež v podobnom štádiu, dokonca niektorí už idú a títo ešte miešajú. Títo už majú hotové, títo už dokonca robia klobásy. Títo už idú na vec, takže o chvíľu ideme na vec. No a my sme už začali takto plniť klobásy. Ja meliem, ruka ma začne bolieť o chvíľočku a klobásy už idú do čreva. Teda materiál do klobásy ide do čreva a treba točiť rýchlo, aby klobása pribúdala. No
pozrieme medzi tým na susedov, ako to vyzerá vedľa. Myslím si, že ostatní už sú minimálne v tom štádiu ako my, možno, že aj ďalej. Dokonca sa zdá, že naozaj ďalej, no, zhruba rovnako, tiež robia klobásy. Ja som odovzdal klobásu nášho družstva. Tu sú všetky vyhodnotené, ešte im vraj chyba 7. No dobre, určite. No a tým možno naozaj vážne konštatovať, že tohoročný klobáskový festival mal super úspech. Užil by sa možno aj väčší stan, lebo ľudí bolo toľko, že sa nedalo ani pohnúť. Každý rok. Ideme ďalej. Sú tu tie zaujímavé veci. Napríklad toto prasa nemáme rušiť, ale je krásne oblečené, že vraj neruší. Krásne vystrojené, všetko je OK a ono si drieme. No ľudí je tu teda naozaj dosť, to je fakt. Veľmi slušné je to. Občianske združenie, klobáskový klub Zlatkovičovo a obsluhuje priamo Denisa. No toto je to možné a fakt to normálne obsluhuje. Neuveriteľné. Šéfka obsluhuje. 5,50. Dobrý deň. Dobrý. Vítajte. Normálne na Denisa ako obchodnička. Áno. Dobre. 3 kila práve predala. Všetko je dohodnuté, cena je jasná. Všetko je dohodnuté, cena je jasná, všetko, každý súhlasí. Takže to je vynikajúce. A normálne šóra, že je toto možné pre pána Jana. A ešte aj na surové klobásy je šóra. No toto. A tu máme sekru. Nechce sa ukázať, ale je to ona. To je naozaj pôžitkom, pretože predavač chce, zákazník chce, obidvaja sú spokojní, je to absolútne úžasná vec. To je práve na obchode úžasné, že môže byť spokojný predávajúci a kupujúci. A tu sa zdá, že je to presne ten prípad. Áno, dáme sáčok, áno, ďalší sáčok a zase ďalšia nádielka. Tento raz sú to nejaké húrky človeče, ešte nejaké poriadne. Ešte leskle dokonca. Áno, ide to jedna radosť. A ľudia len čakajú.